Nie každá žena sa cíti pohodlne v šatách. Možno sa v nich necíti komfortne, sebavedomo, alebo preferuje úplne iný štýl obliekania. Teraz napríklad, keď je nejaká svadba alebo významná spoločenská udalosť. Našťastie existuje elegantná alternatíva, ktorá vám umožní cítiť sa štýlovo a zároveň aj komfortne. Alternatívou sú kostýmy alebo overaly. A prečo sú tieto kúsky skvelou voľbou na svadbu alebo významnú spoločenskú udalosť? To si povieme teraz. Šaty môžu byť krásne, no nie vždy sú praktické. A ak sa necítite pohodlne v obtiahnutých šatách, overall alebo nohavicový kostým je určite tou lepšou alternatívou. A vďaka nohaviciam sa nebudete musieť obávať, že sa vám sukňa pri tanci odhalí a viac než by ste chceli a si má overall vypôsobiť slávnostne ako večerné šaty. Stačí si vybrať správny strih, kvalitný materiál a ktorý doplnok. A napríklad elegantný overall ladím s jemnými doplnkami alebo luxusný nohavicový kostým si vyberám, akú bol dobrý strih, prepadnúce nohavice. Môžete si zvoliť nejaký extravagantnejší model, môžete to kombinovať nejakým zaujímavým opaskom, nejakými štýlovými doplnkami. Netreba sa bať experimentovať. Červený overall práve je tou dobrou voľbou, pretože ide o takú zaujímavú farbu, ktorú stačí len dokombinovať nejakými jemnými doplnkami a určite budete pôsobiť štýlovo jedinečne. V rámci overallu alebo kostýmu môžeme dodať ešte viac pohľabu práve vhodnými doplnkami. Nezabudáme na lodičky na vysokom podpätku, elegantnú kabelku a tiež výrazné šperky.